Veľmi jednoduché. Ja vám niečo poviem, priatelia. Každá, nie že každá druhá rodina. Každý. 3, 6, 9, 12, tak. 12 niečo máte doma. Všetci. Všetci. Je to veľmi jednoduché. 0988 500 200. Zavolajte mi, poďme sa hrať, poďme piť. Pečieme. Viete čo, niekedy robím, keď pozerám ako, no dobre, to je jedno, čo pozerám, ale pozerám hudobnú stanicu, tak napodobňujem strašne a mne sa veľmi ľúbi Nikol. Nikol, dlhohlasná spevačka zo skupiny. Ona vlastne, nie? Nikol, teraz to spievala. Ona je dobrá. Taká. Poďme na to. Nič, ani jeden telefonát, priatelia. Predo mnou Teodora mala neviem koľko telefonátov. Čím to je? Čo si mám aj ja dať vyžehliť vlasy, alebo čo? Viete, že ja som si skúšal niekedy aj nechať dlhé vlasy, ale vyzeral som ako otrasne. Otrasne, naozaj. Hnusne. Priam odkutujúco. Predstavte si na to. A styknúčilo. Na uši. Toť, frajer, chápete? Ale vydržal som iba deň a potom som dal uši. Tady som vyzeral ako... Otrasne. Poďme! Pečieme! Priatelia! Nie sú pred polnocou a my ideme piec televíziou Nautik na čísle 0988 500 200. Chcem počuť vaše odpovede. Vaše. A ja vám za to pošlem peniazky z tohto balíka. 30 000 slovenských korún stále. Dobre? Či už 5 000 slovenských korún odhalíme, alebo 1000. Kde je 1000? Ha! Oplatí sa, môžete potom dnes oslaviť to, že ja som hral do Nautik kvízu a vyhral som. Idem sa zabávať. Ale ešte nechoďte nikam na diskotéky, nikto. Najprv s nami hrajte a až potom sa bavte z výhier televízie Nautik. Priatelia, tí, čo samozrejme u nás vyhrajú, tak potom treba telefonovať na číslielko, ktoré tu beží v Hornom Krále a telefonovať pracovných dňoch od 8. do 16. hodiny. To telefónne číslo momentálne uvidíte za pár sekúnd v tom rohu. 0988 500 200. Čo sa stalo? Od 11:45 ani jeden telefonát. A som z toho hotový. Smutný. A neviem ešte aký. No tak to si ideme sa na ten pekný. Veľmi pekný. Krásny. Chcem počuť vaše tipy. Kto ako prvý mi zavolá? Nič. Vypýtame si časomieru. Časomieru! 5-minútovú časomieru chcem. A ideme! Priatelia, počas tejto časomiery jeden telefonát, 2 tipy. Môžete tipovať 2-krát, tak poďme na to. 2-krát môžete tipovať. Kto chce, nech to využije. Kto nechce, nech to tiež využije. Predsa, môžete získať naozaj nádherné sumy. Za jeden tip, čo sa týka pečenia, môžete získať či už 1000 slovenských korún alebo 5 000 slovenských korún. Využite to. 4 minúty 30 sekúnd. Čas plynie. A to ja viem, to je jedno. Poďme. Čo si ešte povieme? Zatiaľ. Dezert verbuje chlapcov do armády. Či dezertér, ja to dezert. Muž záhadne žil 39 rokov s guľkou v srdci. Poznám aj iných. To mali tiež niečo aj ešte extravagantné a niečo s guľkou v srdci. Dobre, poďme! Poďme na to! 0988 500 200. Kto chce peniazky? Pýtam sa.
teraz si hovoríte pre pomoc živého. Nie sú pred mostom, čo tam ten tak díska, kričí. To preto, že máme dobrú náladu. Dobrú náladu môžeme z toho, že môžem vám rozdávať 36 000 slovenských korún.